lupičov poloprofesionáloch. Títo troje odborníci sa dohádali požičať sebe televízor na dobu neurčitú. Začiatok ich akcie to nešlo bars podľa plánu, televízor bol na scéne ulapený, kustičko vece jak šesť. Na pomoc prichádza kolega Lupič, no nestrafia sa do zverov, ale nevzdáva, to ide ďalej. Veci kolega už pripravuje kufer na ulovek na veľký televízor, bo znáte, ak sa hovorí, akú máš veľkú uloprečku, taký si veľký chlop. No pošpoci sa a doreže sebe nohu na streštinoch, no tyž to nevzdáva, ide pomoc kolegovi. Spoločne sa im konečne podarí obrazovku urvať od scény, ale je prasknúť. Jeden pada na zem, druhý sa šlískne, zatvára kufer, akcia je u konca. Podľa mňa sa im nedarilo, bo stal na vozičkároch. Tento veľký sympatak z Ameriky sa rozhodnul, že vylopí obchod s bravčovým mesom. Boh zná, že čomu s takým maľučkým bachorem. Ako veľmi skúšený a hlavne veľmi hladný Lupič naručil na gebulu štremflu, že ho nikto nespozná, ručil kameň. Oblak sa nerozbil, pošpočil sa 3 razy s ním žublo na zem a utekal domu spať. A už ráno ho boli žandare. O tomto reperovi Lupičovi koluje legenda, že sebe furtom mydlí ruky, hej, že mu všetko je šliska, bo je barš čistotný. A legenda hovorí ďalej, že sebe mydlí ric, mu padajú furtom ale má to výhody, bo keď ho lapali, to sa im vyšmyknú. Tento mladý hotorí predavačke, vyriešme to racionálne, daj mi peniaze a ja sa nechám žiť za ona. No tak tu máš jednu z racionálnu po hlave a ucekaj domu za manu. A od nej sebe pýtaj peniazy ty zasa. Na severu Poľska vyčinil istú dobu tento mladý pozitivistický optimistický zlodej, ktorý vám chcel spríjemniť deň ujebaním kabelky, až mu raz prišikli palčiska vo zve. Akšie hutorí po smiechu býva plač. Na mierne zaplakanie je to i v tomto prípade. Bo odborník na videu, keby nebol vypil celý súd, to ten, s ktorým rozbíjal celý deň zvere, tá by skorej zistil, predtým, než by sebe dorezal pazuchy, bruch i nohy, že zvere boli celý čas odomknuté, hej. Ale tá postavil sa i so stičenou hlavou z cigaretľou v pisku. Na tomto videu vidíme poloprofesionálneho Lupiča, ktorý vchádza o 12. v noci do občerstvenia do potravinoch. S nabitú zbraňou v ruke sa vyhráža predavačke, že by mu navalila všetké peniaze. No neexistuje nič horšie, než nasratá predavačka po celodzennej šichce. S mokrým mopom bere spravodlivosť do svojich rúk a vyháňa Lupiča švinským drindom head. Lupič mohol byť rád, že je rád, bo dostať po papuli mokrým mopom by nechcel. Ukazuje sa, že mop je jedna z najúčinnejších zbraňov proti lupežníkom. Spoločne s glupými hlavami Lupičoch samotných, hej? Ako môžeme vidieť v tomto prípade. Posledná tragikomédia sa odohráva na východním Slovensku. Chlapci sebe s fenoménom mopov poradzeli na výbornú, vežli sebe bager. No mne sa nepozdáva, že by to chlapci dobre vydúmali, bo hoci im podarilo naložiť bankomat i ho udžubať i utiec z miesta činu, no len zapomli na mieste činu bager. No neznám, keľo taký bager koštuje, ale že v to tým bankomate už veľa penížov nebolo.